Vznik či vývoj kopaníc a samôt vystihuje názov obydlí stojacich často vo veľkej vzdialenosti od dedín a miest. Pripisuje sa stredovekému obdobiu a nemožno opomenúť tatárske plienenie datované do 13. storočia. Vypálenie sídiel ležiacich na ľahko dostupných miestach mohlo spôsobiť, že sa skupiny obyvateľstva rozhodli usadiť na menej dostupných lokalitách, umiestnených vo vyšších nadmorských výškach. Tie boli ťažko schodné pre kone útočiacich nepriateľských bojovníkov, zvyknutých na rozliahlé nížinaté plochy. Úrodné lány polí boli vymenené za prírodné bohatstvo zalesnených vrchov. Množstvo dreva na stavbu obydlí a nepochybne lesná zver, slúžiaca ako výdatný zdroj mäsa, prispela k ďalšiemu rozširovaniu kopaničiarskeho typu osídlenia. K tomuto kopaničiarskému osídľovaniu bez pochyby patrí aj kopanica Dúbrava s časťou Dolinka. Cesta na Dúbravu a do Dolinky vedie cez Koprivnú. Jej názov je odvodený od priezviska Koprivňanský. Pôvodný názov bol Horné Jasenové. Na Koprivnej stojí dodnes budova bývalého mlyna u Zacharov, ktorý postavil Ondrej Koprivňanský Zachara s manželkou Zuzanou. Mlyn mal náhon z potokov Závrska a Dolinka. Voda potrebná na pohon mlynského kolesa sa zachytávala v stavidle pred mlynom a keď jej bolo dostatok, dávala do pohybu mlynské koleso. V tých časoch to bol mlyn neveľký. Niektorí gazdovia z Dúbravy, dediny i z ostatných kopaníc chodili do neho mlieť svoju úrodu. Obilie do mlyna vozili po polnej ceste, ktorá viedla vrškom cez kopanú okolo kríža. Kríž na vršku dal postaviť gazda z Dúbravy Michal Holík. K tejto ceste sa viaže príbeh, ktorý si najstarší hornosúčania pamätajú takto. Gazda z Trnávky Štefan Holíčák viezol z mlyna už namletú múku. Aby sa rýchlejšie dostal domov, využil cestu cez kopanú. Tadiaľ však vtedy po daždi tiekla veľká a prudká voda, ktorá so sebou stiahla kone aj s vozom. Našťastie boli blízko chlapí, ktorým sa podarilo zachrániť kone s vozom aj časť vried s múkou. V tom miestach sa to stalo, lebo už tí kone sa z toho prúdu strahli, tí chlapi, a ťahali ich už na kraj, aby ten prúd ich nebral. No a takto už potom sa vyslobodilo a tí vrca už potom chytali, čo boli zebrané z toho voza, z vrchu, z tú múku a nakladali to naspátek na voz. Po tejto ceste chodili Dúbravani do dediny, aj do kostola a domov. Mlyn u Zacharov mlel až do znárodnenia v roku 1948. Keď sa vyberieme z Koprivnej hore na Dúbravu, dostaneme sa k rodinnému domu so súpisným číslom 434. Žili tu Čepelovci a oproti ním Gažijovci. Podľa katastra práve v týchto miestach začína osada, ktorej je venovaný tento dokument. Hora, hora, čo si taká vysoká? Blúdim po nej, nemôžem nájsť chodníka. Išiel by som k svojej milej, však som nebol dávno u nej. Jak rozkvitli maliny a jahody. Ak spomenieme slovo Dúbrava, môže sa jednať o dubový porast, dubovú horu, ale aj obec na Slovensku. V našom prípade sa jedná o časť obce Horná Súča, ktorá susedí západne so Starým Hrozenkovom, juhovýchodne s Drietomou a od ústredia obce je vzdialená 3 kilometre. Pozostáva z malých, odľahlých usadlostí, ktoré sú od centra kopanice Dúbrava vzdialené 1 až 5 kilometrov. So svojím kopcovitým terénom je jednou z najväčších hornosúčanských kopaníc.
Dúbrava to je aj život na samotách. V dĺžke 7 kilometrov vytvára reťaz usadlostí ako Čecháci, u Štetinov, Dolínka, u Mýtuchov, Majer na Lúkach, Buchtička, Chupáčovci, Macharovci, u Vranov a v časti Tvrdošova to boli usadlosti u Hutínov a u Vevericov. Detko Sery z Dúbravy sa narodil v roku 1922. Počas druhej svetovej vojny využil na fronte svoje remeslo. Na vojnu som išiel v 43. do Topolčan som narukoval. Ale keď som bol u odvodu, tam sa pýtali, čo je vyučení. A ja som sa učil za krajčíra, ale krojového. Čo sa nosívali lajbríky, nohavice biele ze súkna. A to som bol naučený šiť. A ja si tam myslím, keď sa už pýtali, čo som vyučený, no reku krajčír. Reku hop alebo trop. Reku bude čosi z toho, lebo nebude. Dám mu pravdu, to tam napísali na vyučení krajčír. Prišiel som do Topolčan, nás tam bolo 6 krajčírov. V prvoti sme obšívali rukavice, lebo už išla zima. Najprv sme robili výcvik peší a potom až sme išli do tej dielne. Všetci dokopy a obšívali rukavice. Tam bola halda rukavic. A všetko mrchavé a všetko chceli využiť, nové nechceli dať. To sa šanovalo. Mne sa to krajšírstvo zešlo aj bolo výborným pomocníkom tam v Nemecku v lágri. Mali sme takého veliteľa, keď sme boli v tom zajatí. Veliteľ to mal na papieri tam tiež napísané krajčír. A že či by mu čápku neprešiel, prešiel. Či by mu blúzu, mantel, všetko som mu poprešíval. A keď videli ti strážnici, aj ti to chceli, tak aj ti som. A tam sa mi to strašne hodilo. Lajbrík ešte mám. To bol v Závorskej taký krajčír starý, ako aj môj otec, tiež bol v prvej svetovej vojne. A čo? Doniesol si takú šiacú mašinu, ten istý, čo som sa učil, no. Takto sa krútila ruku. Ja som si aj meno vyšiel na ten lajbrík. Seriševo, Čebestian. Po druhej svetovej vojne sa veľa Dubravanov odsťahovalo na Dolniaky, kde sa ľahšie hospodárilo. Boli to dedinky v blízkosti Trnavy, Cífer, Rác, Slovenská Nová Ves a Voderady. Od pôvodných obyvateľov, ktorí sa odsťahovali do Bratislavy, odkúpili domy z gazdovstva.